Vítam vás majster v záhrade. Dnes sa ideme pozrieť na túto beštiu. Je to benzínová kosačka Honda HRN 536 VI, čiže má aj rotostop. Poďme si ju spoločne rozbaliť. Takže v balení sa nám nachádza oceľový rám na koš, samotný zberný koš veľmi kvalitnej tkaniny a tejto plastovej časti, ktorá je zo spodu, dokumentácia spolu s manuálom a samotná kosačka. Z prednej strany krabice sa nám nachádza aj takýto návod, aby sme si ju dokázali zložiť, ale my si to ideme teraz ukázať. Kosačku máme vonku z krabice, čo teraz stačí, dáme hore riadidlá, ale dávajte pozor, lebo ťaháme rovno aj štartovaciu šnúru. Takže pomaly. Keď dáme riadidlá hore, potrebujeme, aby nám táto západka zapadla do jedného z týchto dvoch bodov. To je vlastne nastavenie výšky riadidiel. Potiahnutím tejto krútky k sebe na obidvoch stranách posúvame riadidlá, až kým nám nezacvaknú do jedného z tých výškových otvorov. Tak, ideme si spolu navliecť koš, takže znamená, že plastová časť je na spodu, chytíme si držiak tejto oceľovej konštrukcie na vrchu a týmto spôsobom navlečieme tak, že držiak nám ide nad konštrukciu a už len teraz zaistíme týmito plastovými držiakmi zo všetkých strán. Koš máme zostavený, ideme si teraz povedať nejaké technické špecifikácie. Takže kosačka má štvortaktný motor, motor je od Hondy samozrejme, žacia šírka je 53 cm, má technológiu Micro-Cut Twin Blades, to znamená, že má dva nože, ktoré majú jemný a presný rez. Ďalej má variátor rýchlosti Smart Drive, ktorým si môžete prispôsobiť tempo vašej chôdze a niekedy dokáže byť naozaj rýchla. Je dokonca výškovo nastaviteľný, takže si môžete prispôsobiť podľa vašej potreby. Táto kosačka nemá bočný výhoz, ale má systém Versamove, pri ktorom si jednoducho viete prehadzovať, či idete mulčovať, alebo idete zbierať trávu do koša. Takže nie je potrebné dávať do zadného vyhadzovacieho otvora žiadny plastový mulčovací klin, ale jednoducho si to viete pákou prehodiť. Objem koša je až 70 litrov. Ďalej tu máme nastaviteľnú výšku kosenia od 2,7 až do 10 cm. Jednoduchým nastavením páčky na boku nápravy, jak na prednej, tak na zadnej. Veľmi dlhú životnosť môžeme očakávať aj od tejto komaxitovej farby. Má tiež pogumované kolesá. Ďalej má úžasnú funkciu rotostop, kde po naštartovaní vám nože nebežia. To je úžasné na to, aby ste sa mohli napríklad presunúť medzi lokáciou a medzi tým vám nože nebežali, ale kosačka vám stále jazdí. Alebo keď napríklad potrebujete vysypať koš, bez toho, aby ste museli kosačku vypínať. To je skvelá vlastnosť. Pri výmene alebo čistení filtra sa odklopí tento bočný kryt, ktorý nám odhalí filter, ktorý treba vyčistiť alebo vymeniť. Po približne 50 hodinách kosenia. Raz za sezónu treba tiež vymeniť motorový olej. Vždy pred údržbou motor najprv vypnite, nechajte ho vychladnúť a odpojte sviečku v prednej časti. Ideme si zhrnúť, aké má výhody a nevýhody. Jednou z najväčších výhod je určite tento spoľahlivý motor, ktorý má relatívne nízku hlučnosť 98 dB. Veľká výhoda, že to má rotostop, vďaka ktorému viete napríklad bezpečne vyprázdniť koš. Ďalej je jednoduché prepínanie medzi režimom mulčovania a zbierania do koša, čo je veľmi pohodlné. Veľkou výhodou sú aj, že má dva nože, ktoré vám zabezpečia perfektné mulčovanie a strihanie, variátor, kde si prispôsobujete vašu rýchlosť chodenia a kosenia a celkovo táto masívna konštrukcia, ktorá má 5-ročnú záruku. Medzi nevýhody by som spomenul 40 kg, takže manipulácia vnútri môže byť s ňou náročná, ako som sa presvedčil aj sám. A celkovo je taká masívna a veľká, takže by som mu odporúčal skôr na stredné až veľké záhrady. Pri častom vysypávaní koša používajte funkciu rotostop, je to skvelá funkcia, ktorá vám ušetrí množstvo času. Variátor rýchlosti nastavujte podľa terénu. Pokiaľ máte nerovný terén, tak choďte radšej pomalšie a na rovnom naopak môžete ísť rýchlo. A tiež to platí aj pri výške trávy. Pokiaľ máte vyššiu trávu, choďte pomalšie, pokiaľ máte nižšiu trávu, tak to len prebehnite. Odporúčal by som brúsiť nože aspoň raz za sezónu. Tiež odporúčam nekosiť mokrú trávu, čím určite predĺžite životnosť kosačky. Používajte kvalitné palivo. Ja odporúčam používať 98 až 100 oktanový benzín E5, aby sme tak zabezpečili hladký chod motora.
Pred uskladnením na zimu je vhodné dopáliť posledný benzín, až kým sama nezhasne a uzavrieť prívod paliva šedou páčkou. Pri servisovaní kosačky preklapajte kosačku na zadnú stranu, čiže dozadu. V opačnom prípade vám hrozí poškodenie motora. Tiež ako alternatíva existuje model P36VK, ktorý ale nemá funkciu rotostop. Určite odporúčam túto kosačku ľuďom, ktorí nemajú radi problémy. Kosačku máme vonku a ideme si ju spolu vyskúšať, ale predtým nám táto žltá cedulka dáva vedieť, že nemáme doplnený olej, takže si ho musíme ísť doplniť. Použijeme tento olej priamo od Hondy, ktorý je na štvortaktné motory. Ďalej skontrolujeme hladinu oleja tým, že ponoríme tento merač, nešrobujeme a vidíme, že hladinu máme až po risku. Keď máme olej doplnený, doplníme tiež benzín. Ďalej zapojíme sviečku. Odomkneme prívod paliva, tak ako je zobrazené tu. Keď ide súbežne s touto hadičkou, tak je to otvorené. Prepneme si, aby nám hádzalo trávu do koša. Pripevníme si koš jednoduchým zavesením. Prepneme si páku do pozície štart. Dobre, mali by sme mať všetko pripravené a môžeme si ju naštartovať. Ako vidíte, motor nám beží, ale čepele nie, čiže vieme sa presúvať. Vieme sa presúvať bez toho, aby sme kosili, alebo tiež vieme vyprázdniť koš bez toho, aby sme vypínali kosačku, čo je veľmi praktické a ušetrí nám to kopu času. Keď chceme naštartovať čepele, stlačíme tlačidlo rotostop a posunieme k sebe páku. A rozbehneme sa. Ukážeme si maximálny výkon. Pustil som páku, zastavili sa čepele, ale motor stále beží, až kým ho touto pákou nevypneme. Ideme sa pozrieť na výsledok, ako nám vyzerá tráva. Naozaj veľmi jemná. Tráva je nasekaná na veľmi drobné kúsky, to znamená, že tie dva nože majú veľký zmysel, to je skvelé. Teraz si prepneme kosačku do mulčovacieho režimu a ideme skúsiť mulčovať. To znamená, že sa nám zavrela zadná strana a tráva nám bude padať na zem. Púšťam rotostop. Krásny výsledok. Musím povedať, že sa s ňou kosí veľmi dobre, je to radosť kosiť. Aj napriek tej veľkej váhe tú váhu vôbec necítite, pretože vás ten motor tiahne dopredu, až niekedy, že musíte za ním bežať. Podľa mňa úžasná voľba. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Napíšte mi do komentára, čo si myslíte o tejto kosačke a nezabudnite sledovať majstra v záhrade, aby vám neunikli ďalšie tipy a recenzie na ďalšie produkty. Vidíme sa na budúce a ja to idem dokosiť. To je beštia. To je radosť tým kosiť.